Myslím, že o chvíľu vygrckám granu. Prichádza náraz! Ale ak chceme ísť do tej džungle, musíme mať správny výstroj. Nech nás v džungli čaká čokoľvek. Áno! Budeme pripravení. Vôbec nie sme pripravení. Bežte! Veď bežím! Som bulldog a rýchlejšie už bežať neviem. Tento rok. Tento ostrov je ten najväčší vedecký objav v dejinách. Ja som Rex. Rád vám to tu poukazujem. Vitajte v mojom dome. Wow! Nie je tu veľká telka ani Wi-Fi. Á, To je oko kamery. Dáva na mňa pozor. Tento ostrov leží na vrchole obrovskej sopky. Poď sem, krásovec. Riešenie? Musíme to odpáliť. Pozri na tú sopku, tak zničíte celý ostrov. Jo, som v jednom ohni. Zažite filmovú udalosť Dajte sa pekne, psíčkovia! v prehistorických rozmeroch. Tak kto ju zachráni? Je to na nás. Čo je to? To je môj žalúdok. Tie malé dinosaury mi zjedli maškrtky. Ale no tak! žiadny Dino nie je priveľký, žiadne labky primalé. Ja to dokážem. Labková patrola, dinosaurií film. Počkaj, chcem dinosaurieho kamoša. Najkamoši navždy. Au, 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 au! Dobre, dosť, zabudni! Iba v kinách.